Odfukaj ho! Ale leci. Kurwa to nie jest. Kapem, że jestem na górę. To je švunk. A zavaril si to, či? Bo, a víš, aké pozdáli. Ide na to škodia to. Vrať si. Vrať si. A možno ten peni, že? No, na jednotky asi ide hore. Musí dvojka, musí mať rýchlo. Dvojka musí, dvojka je jednotka. Nevidí strom. Nemá ani skonečo. To len ťa odrazilo. To není mravé. A už po 5 eur. Pane, rypeš tam. No aby si ani ty nevyšiel. Už nevyšiel, čo myslíš? On to rozjebe a ešte to... Nie, to tam nehrabaj, to musí plynulo, to nemá význam. Rypeš. Tá opravda. Tá vrem hoho. Bravo. Už to ide s inými problémami hore. Nejade. Nenajebal, ja som ho nie dopúšal. Pýtaš sa do kedy ho nie? Ja to vykurujem, to malé krátke. To je maličké, to bude, to pôjde. Uvidíte. Rokom. Dobre. Taký mužský je dobrý, ale musíte ho zdať. A tiež na koleso, by ste tiež slabo prišli. A už ide? Také diery vyjebajú, že... Každé diery sú, no. Bude problém dolu sejsť. A tam je ten... Pozriš, ak skoro bol tam už. Hej, on tu nechý bol. Pravím vám, ma koreň sa ten koreň. Zrovna. No a pekne prešiel ten strom.
koreň. To tie portály... Z toho boku tam tiež Nerozbilo sa slabo. A tiež mu kľudu pokoju. Milan, a nás na to fúkera sa hovorí. Dobre ide, dobre sa ručka. Už nepovede. A to je tam dole na ten druhý, to nie je Vasil? To je Vasil, nie? Musí si peckovať. Tam. Nemám, to už musí, to musí hore vidieť. Lebo tu v tých kameniach bude hrábať. Musí musel mať rádne gumy skúkané, aby si... Mladý teraz je. Nie mu to vypiť. Tanto inverti a questa tanto bene io vedo io che va hlatke giù. Hlavu schovaj hlavne! Hlavu schovaj, poď ti útre! Vedni mu! Hlavu, pilu! Sme doma! Так, так. Так. Ну, главное же, надо рак посмотреть.